Kilo sa zabil náš kamoš. Ešte nie. Skoro padol. Ja som skočil pred chvíľou. Vôbec sa mi nezlomila skoro noha, vôbec. Ani ma nič neboli. No skoč ako ja. Len teraz. Skoč ako ja. Skoč ako ja. Počkaj, ale zlím sa odtiaľ. Počkaj. Ježiš, choď už. Pomalsko, toto si môžeš pustiť do rieky. Zlomil som si asi nohu a poserem sa. Asi to je raz. Poď, 3. Mám nápad. Áno, aký máš Nie nápad? odtiaľ. Aký máš nápad? Padnúť dole? Čo? Nie. Pýtam sa ťa niečo. Nie. Ježišmari, rýchlo. Skoč! Prší! Nie, na tieň si kokos. Ja to musím kamerovať. Ale choď preč, už idem skočiť. A nie, tam nie sú kamene, zlomí si tam. Kde hodí? Ježiš! 3! Som tam čo sem. 3! Tam si aj nohy. 2! A sadni si na to. 1! A vypínam video. No, skáčem. Skáč!